Zábavné je aj vymýšľať materiály, ktoré znejú na prvé počutie svojím spôsobom absurdne, ale ono to funguje a v konečnom dôsledku sme sami zvedaví, ako to funguje, pretože ak ste už počuli o látke, ktorá je vyrobená z prebytkového alebo odpadového mlieka, aj to sa pozrieme, čo vlastne to odpadové mlieko znamená, tak teraz sa dozviete, ako to funguje, pretože Linda Štroncerová je tu dnes medzi nami, mladá podnikateľka, kedysi modelka, ale začala sa venovať teda skôr tomu technologickému podnikaniu. Nám to prezradí. Vítaj, ahoj. Krásne ránko. Čau, sme radi, že si prišla. Pekné, dobré ránko. Že ste prišli obidve teda. Áno. Poďme sa teda venovať látke, pretože látka vzniká z mlieka. Ako to vlastne celé prebieha? Pretože my si to s Romanom vôbec nevieme predstaviť. No, celé to prebieha tak, že mlieko, ktoré je destinované na odpad, tak z toho sa potom extrahujú tie aminokyseliny, ktoré sa prerobí na prášok a potom z toho robíme buničinu, látky a následne aj mlieko, teda látku. Tak hnite a potom aj to tie látky. Čiže celé je to vlastne ten proces z odpadového mlieka alebo prebytkového. Takže nepoužívame tú prvú materiu, čiže mlieko, ktoré sa robí mlieko, syr a podobne. Takže tak toto funguje. Dobre, ale čo je to odpadové mlieko? Stisnuté, nie? No už to je vlastne ako keby srvátka. A každá mliekareň relatívne aj musí platiť za to, aby prišli zobrať mlieko extra. Čiže to je všetko odpadové. Alebo aj presne. Keď máme napríklad takúto dečku, koľko mlieka potrebujem na to, aby som vyrobila takéto niečo? Tak napríklad konkrétne na túto dečku, ja by som to povedala na tričku, to je taký ľahší príklad. Na jedno tričko, ktoré je vyrobené z mlieka, potrebuje 7 litrov mlieka. A keby sme to mali porovnať napríklad s obyčajným tričkom z bavlny, tak tam potrebujeme 2750 litrov vody na to, aby sa tá bavlna vyrobila. Čiže aj voči životnému prostrediu je to lepšie. Takže to je asi ten pomer, lebo však už odpadové mlieko má vodu, takže nepotrebujete tam extra dávať tú vodu. Dobre, ale vás zaujímajú teda tie predovšetkým aminokyseliny, ktoré si hovorila, že sú súčasťou. Presne, aminokyseliny, ktoré sa extrahujú a z toho. Samozrejme. Toto si to zobrať nejak akože. Takto, alebo kľudne aj toto. Počkej, tu máme 90% mlieka a tam je spojené to aj s bavlnou, lebo robíme látky na mieru. To znamená, že ľudia si to môžu vybrať podľa toho, ako potrebujú. No dobré, ale teda prepáč, ktoré je to 90% mlieka? Tam je 90, toto? Áno. A tu je aj nejaká bavlna. Áno. Lebo naozaj ono to na omak, ja by som netušil, že to je nejaký alternatívny zdroj toho materiálového základu. Tak je to jemnejšie určite. No je to zaujímavé. Je to, áno, jemnosťou je to veľmi jemné. A toto je úplne, že. A svojím spôsobom až desivé, že z mlieka sa dá urobiť niečo, čo naozaj vyzerá ako. A to, že to je veľmi dobré, lebo je to ako druhá koža pre človeka, takže cíti sa ako ani keby. Však aj my sme vlastne oblečené úplne z mlieka. Dobre, ale niektorí ľudia si povedia, dobre, ja som alergický na mlieko, môžem si to dať? No presne, tam je to, že tam už nerobíme nič s tou laktózou. Tá laktóza tam nie je prezentná v týchto látkach, takže nič s tým to už nemá. Ale keby boli úplne, že nechcú, tak máme alternatívy, buď rýžu, alebo aj z kávy robím odpadového takisto. No ty si sa od toho fotenia, od takého toho modelingovského života sa dostala k tomu podnikaniu. Kde prišla tá zmena? Čo bolo za tým? Tá zmena prišla vo vani. Je zaujímavé, že vo vani plnej mlieku. Lebo v roku 2020 sme mali v rodine dosť takú tragickú situáciu. A vtedy som si naozaj tak povedala, že v živote musíme niečo po sebe zanechať. A chodila som hajkovať na hory a stále som sa pýtala nebies, že čo by som tu mohla zanechať, ako čo by to mohlo byť, lebo som netušila. A potom vždy bola zima, samozrejme, tak som sa kúpala v mlieku. A vtedy, keď som bola v tej stále sa kúpem v mlieku, sme dom, už dlhé roky. A vtedy, keď som bola v tej vani už po neviem koľký krát, hovorím, veď to mlieko má tak úžasný pocit na tú pokožku, že prečo nemysliť niečo z mlieka? Tak som začala skúmať a ono reálne už bolo vymyslené, čiže my to len teraz dostávame opäť na trh, ak keď oprašujem niečo, čo už bolo vymyslené. Tak takto, vo vani plné mlieka. Ale toto mlieko ma zaujalo v tej vani. Že ja sa budem kúpať v mlieku s medom. Na čo je to dobré? Na pokožku? Na pokožku, hydratuje to pokožku. Tak ako vlastne aj tie látky sú aj protialergické.
lebo to mlieko má tie hydratačné schopnosti a takisto potom to aj ešte aj termoreguluje, čiže to mlieko je perfektné na tú pokožku, keď už hovoríme, že priamo mlieko. Tak ani sme nevedeli, a máme také beauty hack toto. Ale nie, ja normálne sa otvorila nová téma, tu by som chcel vedieť. Plnotučné. No to som sa chcel spýtať, to je aké odtučnené, plnotučné. Med musí do toho byť koľko litrov, odkiaľ to má. No je to drahý kúpel, povedzme si. Že raz za čas. Dobre. Fľaša medu. Poďme od toho, pretože ale ty si aj spomenula, že naozaj veľmi dôležitý prvok v tom celom je udržateľnosť a samozrejme aj pohľad na ekológiu. Ako ty vnímaš ekologické výzvy, ktoré sú pred nami a súčasťou nášho života aktuálne? No tak je to presne to, čo som asi v tom roku 2020 už aj nejakým spôsobom videla, že je potrebné pre túto planetu, lebo som chcela niečo, čo je dobre pre našu planetu. Uh-huh. A tá udržateľnosť je hlavne v tom, že my sme všetci odrastení a vyrastení na mlieku, však to vidíme. A nejakým spôsobom teraz to vraciam do tej prírody, uh-huh. Že tá udržateľnosť je podľa mňa aj po chorobe, ktorá bola v roku 2020, potom COVID, je veľmi dôležité. A vtedy som to asi nejako vizionársky videla, lebo my sme sa pripravili a som to začala naspäť dostávať na trh. No a teraz už je potom veľmi veľký záujem. Ľudia majú veľký záujem o také niečo. Pretože práve vtedy asi si veľa ľudí uvedomilo, že tá príroda asi nás potrebuje. Uh-huh. A treba sa o ňu starať. Asi tak. Uh-huh. A ja som to ale už troška vtedy asi skôr videla, čiže tá udržateľnosť je dôležitá. A to, že to je biologicky rozložiteľné. Do 90 dní sa tá látka rozloží, pokiaľ je tam minimálne tých 90% mlieka. No počkaj, ale to znamená, že nemôžem to nemôžem to oprať, alebo čo? Áno, môže sa to prať samozrejme, ale šetrne, ako hodváb, alebo napríklad kašmír. Čiže šetrnosť tam je určite, treba dodržať, ale je to odolná látka. To len hovorím to, že keby sme to dali do tej prírody, sa to tam vráti. Aha, čiže keď nejaké tie baktérie sa k tomu dostanú, prípadne niečo také, čo sa nachádza v pôde, tak potom už si urobia žúr. Ale v tomto konkrétnom prípade sme radi, že si nám prišla teda ukázať iný, alternatívny pohľad na obliekanie, na udržateľnosť a možno aj na budúcnosť látok vo všetkom. Nemusí sa to používať len vo fashion, v tej odvetvi, ale môžeme to zaradiť do rôznych iných, napríklad aj automobilový alebo iný, takže aj obvezy. Kadečo z toho môže byť. No, ďakujem ti veľmi. Ďakujem veľmi pekne, že si medzi nás prišla, aj s malou. Ahoj. No a tešíme sa aj na vás, milí televízni diváci, v tej ďalšej polhodinke. Pekné ránko želáme. Dobré ráno.